obcí Slovenska je najstaršou a najväčšou organizáciou, ktorá reprezentatívne zastupuje viac ako 97% miest, obcí a mestských častí Bratislava a Košice. Musím povedať, že Združenie miest a obcí Slovenska za 35 rokov svojej existencie vykonalo veľmi veľa aktivít a činností pri zastupovaní oprávnených požiadaviek samospráv a občanov žijúcich v týchto samosprávach pri komunikácii a rokovaniach s vládou i parlamentom. Teší ma to, že od roku 2007 môže Združenie miest a obcí Slovenska reprezentovať záujmy samospráv aj v Hospodárskej a sociálnej rade Slovenskej republiky ako poradnom orgáne vlády Slovenskej republiky, kde sa na jednej platforme stretávajú vláda, zamestnávateľia a odbory. Aj z tohto titulu sme veľmi privítali, keď sa inštitucionalizovala Aliancia sektorových rád, o to viacej, že ako jediný skutočný reprezentant územnej samosprávy sme dnes gestormi jednej zo sektorových rád, a to je sektorová rada pre verejnú službu a verejnú správu. Naším spoločným cieľom je, aby sme využili naše odborné kapacity s cieľom stabilizovať a rozvíjať postavenie našich zamestnancov aj v kontexte odbornej profilácie tak, aby jednotlivé odvetvové zamerania našich zamestnancov prispievali kvalitou vzdelania a informovanosti k tomu, aby sa život občanov v našich mestách a obciach rozvíjal v všeobecnej spokojnosti väčšiny obyvateľstva. Združenie miest a obcí Slovenska aktívne vstúpilo pri formovaní Aliancie sektorových rád do celého procesu prípravy celej organizácie a dnes môžem konštatovať, že v symbióze so zamestnávateľmi, ale aj Konfederáciou odborových zväzov robíme všetko preto, aby naplnenie vízie Aliancie sektorových rád vo všetkých odvetviach bolo čo najkomplexnejšie a aby výstupy, ktoré pôjdu do územia po línii zamestnávateľov a aj odborov, boli také, že pre ďalšie 10 ročia budeme vedieť stabilizovať personálny, ľudský aj vzdelávací systém, ktorý prispieva k rozvoju kvality života občanov žijúcich v našich mestách a obciach. Tento projekt je spolufinancovaný zo zdrojov Európskej únie v rámci programu Slovensko